vítam vás pri tomto videu, vlastne prvé video, ale môj kanál bude vlastne títo hry, čo môžete tuto vidieť. No, takže dneska si zahráme Jutsu Beatdown. Neočakávajte odo mňa žiadne zázraky. Akože snažím sa, hej, obidvoch hrať. Toto je asi jediný battleground, ktorý není až taký ťažký na komba, hej. Takže môžete vidieť, že tady je úplný chaos, hej. Týpci sa pletú, týpcom do fajtu. Proste napríklad tento není na mig. Popač, no toto má sera na tento beatdowne, že vlastne niekedy sa to strašne seká. Dobre, skúsite toto. Ty vole! No tak to sa mi skoro načítal Awaken. OK, tento typek chce asi nakladačku. Taký Spider-Man, čo to je kapitara? No, to som mala čakať. Dobre, to som úplne postral. Dobre, sorry. Neviem, prečo som išiel. Hej. Dobre, ideme sa trošku snažiť. Cez blok? OK. Cez ten red counter. Dobre, ja už som neobral, tuším nič. Super. Kámo, ešte, že som to dešol. Teraz. No, toto sa tiež seká, takže teraz posledné dobu, lebo chcel som dať normálny útok. A seklo mi to proste. No, musím sa víc snažiť. Ešte není moc silný, ale není zase najhorší. Ja som to tak vedel zase. Ešte jeho pohyby. Dobre, teraz to vyseklo. Nemôžem stáčať medzarník, lebo to spraví ten buk. OK, ne, asi je dead, že? OK, to je jeden. 36 kg. Akože môžete vidieť, že som to už chvíľku hral, ale tak na to, že koľko mám kill, tak nejsem zase tak dobrý. To sa nesere do fightu. Jeden zase proti nemu, nevadí. Skúsim. Jasné. Niekedy sa to bugná, niekedy ne. Zasa to bugol. Hej, alebo jemu to seká proste. Neviem, čo som spravil, ale všetko dobré. OK, teraz som úplne zasera, som chce dať energiu. OK, keď dofajtím s ním, tak pre tých, čo nehrali battlegroundy, tak to vysvetlím kľudne, jak sú tí útoky. To mohol ísť. OK, beatdown. Awaken mám, OK. Na moci videa môžeme ísť za sukno. Tu tiež viem hrať docela, ale v tomto videu možno budeme hrať iba asi Goja. Kľudne vysvetlím aj tie útoky, ale potrebujem s tým dofajtiť. No skúsim. Nič. Takže, jak môžete vidieť, to C variant, to je keby prvá varianta, je, počkajte, nejaký dummy. Taký odpal, hej, že čo to vyhodí do vzduchu. No. Potom C variant, to je pritiahnutie. A potom to ešte ukážem, ale teraz, toto je jaký vlastne fajtené domény. A kto dá najviac damage, tak ja keby získal tú doménu. Neviem, či chápete, ale skúsim na to hĺbko. Dobre. Ne, dodá viacej, ale je mi to popravde jedno. Skúsim mu dať lapsol. Raz. OK, to mi dal. Toto som si dal, to je dobré? O ne. OK, zatiaľ prehrávam. Zatiaľ má on doménu, myslím. Ktorý ti, no dá mi viacej damage. Tak toto vlastne funguje. Tí domény, keď sa fajtí o domény.
Domena je toto, jak môžete vidieť. Ja sa nemôžem teraz hýbať. To je keby... No, chápete. Teraz sa dodá kombo, týpek. Dám ešte raz domena? Oh, hell no. Počkaj, kde je? Tu je. Bro. Prosky. On dal zase. Ja to kašlem. Tak teraz kapem. Ty útoky. Alebo treba dummy ho. Čož... O, tu je. Vysvetlím vám, hej. Takže... C varianta je toto, keď dám. Takže... Jednotka. Odpal. Hej, môžem sa keby pritiahnuť, ale niekedy to seká. Infinity beatdown je toto. Proste... No, beatdown, hej, chápeme sa. Trojka je ten counter, že keď napríklad ide niekto takto do mňa, tak ja mu dám ten counter. Štyrka. Bez toho C variant, hej, teraz ukážem normálne. Tak to je iba takýto. To sa volá, že red reversal, to je taký výbuch. No, teraz C variant, keď stlačíte Ečko, tak sa nám dá taká, jakoby energia, hej? A to robí, že... Takto. Dokonca som získal aj Black Flash. No. To je proste pritiahnutie. A C variant takto. Chápeme sa, hej? Teraz asi nejaký fight asi vyhľadávam. Jo, to je môj cápek. Teraz taký fighti. Asi sa mu nebudem srať do fightu. Jo, ale cápek ho nechal. Ten cosplayer. Ok, teraz mu dám. Vlastne to je tá štyrka s tým C variant. Takto. Niekedy sa stáva, že keď niekoho hitnete a dáte toto. Hitnete, to sa stalo aj mne, keď som to ukazoval tam. Že vám to dá Black Flash. To je také, no červené proste. Asi idem do tohoto. Aha. Takže on ide mňa. To je to na čo čaká. No to je... Chápeme sa. Aha, dobre. To som, na to som mali skorej. To som úplne dokadil. Neviem ani ten, čo robí. No, tak to som docela v prdeli. Nemôžem sa hýbať. No, môžem, ale strašne pomaly. Však to vidíte. No. Mohol by som ísť na tohoto. O ne, kde som to myslel? Skoro ma dal do domény. To nechceme. Na tohoto chcem ísť. To sa volá Fortlight. Dobre. Nepodarilo sa. Nevadí. Teraz dám counter. Hej, on je tak slabý, že on ani nechcel vlastne dať ten útok. No, on ma chcel hitnúť, ale však on bol strašne ďaleko. Ty nerob. Prečo mi nejde dashovať? Mne to nejde. Ani skákať. Počkej. Čo robí? Dobre. Tak ten ostane. No poď si. Ten čo robí? Ježíš. Aha. Neviem, čo sa stalo. Asi má lepší tým. No. Čo sa tu deje? OK, to som dostal. Ten chlapec, on má tak nečakané, ja neviem ani čo to sú za komba toto. Kúkaj, proste ja ho mám v kombe, ale on to blokne. Tot. No to som chcela, aby to blokol a potom išiel akože dobre. OK, chcem sa pritáhnuť, ale ne, jemu to seká. Čo sa stalo? Chlapci, to si blokol. OK, on sa nepriťahol. Tak to je NPC. Prečo mi tento... To je zase ten... No konečne. Dobre, ale ide do mňa. Hej chlapci, toto je Dobre.
Budem sa snažiť. Čo sa deje? What the fuck? Jak ho pritiahol? Čakal, to je môj kill. Aha. Takže ich nechám. Čo sa stalo? Ja mám jedno. Ne, ja som to dal. Asi som dohral. Chápem, úplne. Ale však. Ja som nad ním, halo? OK. Nemáme bacon. Ne. Ja som... Čo sa stalo? Ja som dal... Dobre. Pošleme tam hlov proko. Však pohľadne. Čo je chlapci dostali? Ne. Ne. Ja som dal svoju doménu. On mi ju zničil. To je zase tento Fortnite. Čo sa to deje? Ne. Chlapci. Ne. Yes. Hop. Dal counter. Prehrávam. Čo sa stalo? Idem doslova jedno. Ne. Yes. Kamo, jak ma pritiahol, som bol 50 metrov od neho. Okej, tento týpek vyžera... No tak ja som chcel povedať, že ten farebný týpek, že chce ísť fightiť, ale... Asi som našiel správny. Dobre. Ježiš, Schoolboy 9. Konečne sa... A ja sa pritiahnem na neho konečne, ale stane sa ten bug, takže to je fantázia. Neviem čo, to je zase tento Fortnite. Teraz mu dám, to je 1v1. Zase som sa nepritiahol, super. Teraz mu dám úplný šitonec. Helna. Dobre, teraz, yes. Prečo zase ide ten kapibara? Dúfam, že mi niekto helpne. Dobre, skúsim sa na ňa pritiahnuť. Ne. Skúsim, OK. Ja si skúsim načítať EVK a potom pôjdem do nich. No. Ja sa utekám. No, ne, oni majú obidva EVK. No, chlapci. Ja sa niekde asi schovám. On dal doménu. Počkaj. Ježiši, sorry, ale tak ja musím. Teraz vlastne sa ja sarem do fightu, ale ja som sa len pritiahol. No, teraz sa to... No, mám dobrý ping. OK. Co je tam? Ja mu skúsim pokaziť. Počkaj. Jak idú po mne. No poď, nemám counter. To som posral. Ja sa mi tu skazil. Ne. Dobre. Kámo, ešte, že tu sú ostatní typci. Chcem ísť po tomto. Nechcem. OK. Dobre. Hej, ja proste... Ale to sa nedá. Oni majú obidva Awaken a je to 2v1. Ja viem, že to hovorím furt, ale proste nemôžu si 2v1. Super. Ja som dal... On hitol Black Flash. Haha! Prdín.
treba, ja dám teraz counter. Počkaj, ne? Ne, ja som to akorát pustil. Som posral. Hej, bodaj by ho pritiahol. Dobre, nebudem dať counter, lebo to neviem. Hej, oni dávajú strašné bomby. Chápeš? Sme si skáť super, ale ne. To až na ďalšie video, som povedal. Ach jaj. Dobre, posledný pokus. Dobre, ja budem asi iba ustupovať, lebo toto asi nemá cenu. Ja som prisahám, že som dal blok. Proste týpci majú lepší ping. Né! Som myslel, že bude čakať, že sa na neho odrazím a že nebude čakať. Tak, nice. Teraz to spadne, super. Ale oni sú dobrí, akože vie. Neviekam. Teraz, okej, zletím a teraz pôjdu do... O ne, oni utekajú, oni utekajú. Oni utekajú. Ježiš, to sú zmrd... To sú zmetci. Tak chlapec si myslí, že je on. A teraz pôjde utekať. Toto nenávidím. Ja to kašlem. Dobre. Aspoň vidíte, nejaký sú tu ľudia. Ja. Tu je ten Anthony. Dobre, dám domenu, serem na to. Ja som to nestíhal. Ale všetky som tu hitol, takže pôjdem. Aspoň si nejak nabijem. Ja som to úplne dosral, ten Awaken. Však ale oni furt utekajú. To nenávidím. Proste... Keby mi niekto pomohol... Áno, on si furt... Nemám už Awaken. Nemám. Dobrá. O, to sú zase títo. Ja som myslel, že to je druhý, že mi ide niekto helpa. Super. Keď som to aj vedel hrať. Ale... Oh my god! Wow! Áno, niekto mi išiel helpa. Niekto mi ide helpa. Niekto mi ide helpa. No poď. No poď, bráška. Ja si to vychutnám. No poď. O ne. Nehovor mi, že tento... Dobre, keďže už ma nebaví furt 1v2 medzi Fortnite Kidom a nejaký kapibaru, tak končím, proste nebaví ma to. Hej, takže videa ďalšie môžete vidieť vlastne na budúce. V najbližšej dobe by som mal vidieť tiež nejaké, keď tak mi napíšte, nejaké battlegroundy si mám zahrať. A uvidíme sa. Čau.